Takže práve teraz ideme hrať takú hru, volá sa to takto a ideme si to zahrať. No a práve teraz by sme mohli to zahrať. Práve teraz je video. No, takže ideme hrať tú hru. Dobre, takže klikneme sem. Až si už každý hral. No, a kde má Fidget Spinner? No, neviem. No a preto práve teraz v tých 38 videách, teda v jakých minútach, tak si počkáme, pokým sa to načíta, lebo to má byť necelé 34, teda 20 000. A preto práve teraz si ideme ten level vyskúšať, tak tá bude to docela dlhé, lebo moje prvé video za 36 odoberateľov, na mojom hlavnom kanále tam 80 coin, dávajte tam odber a lajky hlavne, no. A keď budete mať 100 000 odoberateľov, tak natočíme prvé video na plejku. No a preto vravím tak rýchlo, neviem. Prečo vravím tak rýchlo, tež neviem. No a preto som práve teraz, ideme hrať tú hru a bla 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 bla. No teraz mi to ide od znova z ničoho nič, nevadí. No a práve teraz si za chvíľu ideme hrať tú hru. No a neviem koľko je hodín, lebo asi 7:30, tak nejak, lebo ja som vstanul 5 ráno. No a preto práve teraz ideme to hrať. Viem, som idiot. Hrajem to zle, ešte som to nikdy nehral. OK, dobre. Takže 109 000 odoberateľov. Iba 100 odoberateľov, keď vypnem 1000. OK. Bombardír. No a preto práve teraz natočil to video, lebo som sa trochu nudil s tými shortami a tak. Tak práve teraz to ideme zahrať. Dobre. OK. Tak, počkáme si. OK, už tu hrať na pesnička. To je bomba, pesnička. No, takhle. Tak dlho sa to, podozdivo sa to dlho načítava. Sme v 3 minútach. Tak, načítavaj sa. Dobre. Dnes si urobiť nejaké stanky, lebo seta sa mi stále dosť. Toto znam. No, preto ideme práve to za týmto nejaký nový update, v tom je, no. OK, nejaké misie tu mám pre teba, a my ideme na tom Čo to je? Hej. Jak to seka? Podozrivé. Dobre, tak my ideme práve teraz. Chyňa taká cena sa mi stojí. Ideme na letisko, ideme urobiť stanky. Hej. No. Máme tu letisko. Stanky mody, neviem, a som to hral už raz. Nerobil som z toho video. To má úplne že prvé video. Auto dobre brzdí.
dodal som to. Čo to je? Reklama. Všetci spolu. Reklama! Reklama. Krokodíly. Z tohoto niekedy urobím video. Okej. Dobre, urobili sme aspoň nejaký stand tuto. Na 6 minútach.